Dobrý deň, pán premiér, ja by som sa vás chcela spýtať. Ešte by som sa predstavila, volám sa Barbora, nepochopená, som z portálu 69 a mala by som na vás niekoľko otázok. Teda prvá otázka je, vy ste mali teraz to stretnutie tých predstaviteľov H2SO V4, že ako to teda dopadlo, a teda hlavne čo sa týka rozhovoru s našim južným susedom, či ste otvorili tú tému Benešových krevetov, asi krevetov, ešte mi píše šéf-redaktor. Áno, a ešte mám jednu otázku, respektíve dve, že tá klimatizácia, ktorá nie je v nemocniciach, že či to je súčasťou nejakej očistnej kúry pre všetkých tých, ktorí majú urobené väčšie tukové zásoby na horšie časy, že či to má byť forma akoby liečby, že z tých horúčav, že budú pomaličky strácať ten prebytočný tuk. A úplne posledná otázka, lebo už asi odpoveď nedostanem, to je tá, že čo hovoríte, pán premiér, na násiliu páchaného na ženách. Ďakujem za odpoveď. No normálne 100 litrov studenej vody, takto by som vystriekal hadicou, jak blázinci tú redaktorku zo slovenskej televízie. Pán premiér, ja viem, že to... Vy ste mužčinu, ďakujem, že to takto chápete. Áno, ďakujem. Tu vidíte, milé ženy, že že pán premiér je človek, ktorý hneď vie, čo má, že horúce hlavy treba schladiť. A ja som za to veľmi rada a preto je to vlastne aj návod pre všetkých vás, milí muži, ak máte ženy, ktoré majú horúce hlavy, treba ich schladiť, lebo v takomto počasí je to priam až nevyhnutné. Zároveň by som chcela povedať, že aby si toto teda každý muž osvojil, lebo každý muž by mal hadicu u seba mať, akú takú, ale mal by mať, a tým pádom by mala byť aj spokojnosť ženy zachovaná v prípade teda, že ho vystrieka tam, kde sa jej to najviac páči. A zároveň upustí od myšlienok takého typu, že by chcel niekoho možno znásilniť. Nie znásilniť, keď tak nasliniť, a zvlášť v takomto počasí, keď je sucho. To treba nasliniť dvojnásobne. No a potom už len čakať, ako to dopadne. Pre všetkých dobre. Ženy, nebojte sa. My sa nedáme. A vám, pán premiér, ďakujem, že ste moju horúcu hlavu schladili skôr, ako z toho tepla vybuchla. Pre portál 69 Barbora, dúfam, že stále pochopená, aj keď doteraz nepochopená.